Ahojte priatelia, vítajte v novej časti, v novom videu. Blíži sa nám čas jelenej lásky, jelenia ruja. Preto si dneska predstavíme túto úžasnú novinku, jelenie ručadlo od značky Tetrao. Toto jelenie ručadlo je vyrobené z tvrdého plastu, čiže je odolné voči nárazom, voči pádom. Je jednoduché, spratné, ľahko ho zbalíte. Dáte si ho do vrecka alebo do rúbsaka a veľmi rýchlo ho viete vybrať a používať. Ako môžete vidieť, je takejto oranžovej farby, čiže je ľahko nájditeľné, pokiaľ vám padne do väčšej trávy. Je teleskopické a je opatrené na tejto ústovej časti takou gumičkou, aby to eliminovalo nárazy a zvuky. Je veľmi tiché a má veľmi dobré akustické vlastnosti. Toto jelenie ručadlo je určené pre vášnivých jeleniarov, ktorí chcú mať lepší zážitok z jelenej ruje. Pomocou jelenieho ručadla si viete ku sebe prilákať rôznu jeleniu zver, rôzne jelene, za účelom ich fotografovania, filmovania, získania pobytových znakov, ako aj chovnosti daného jelenia a samozrejme aj za účelom lovu. Je to výborný pomocník počas samotnej jelenej ruje. Na tomto jeleňom vápci viete napodobňovať všetky zvuky jeleňov počas priebehu jelenej ruje. Či už sú to hlasy mladých hľadajúcich jeleňov, starého hľadajúceho jelenia, jelenia, ktorý sa vyhráža súperovi, ako aj zbíjanie a odpočívanie jelenia. Jednotlivé jelenie hlasy, ktoré môžeme napodobňovať na tomto ručadle, môžeme robiť a vymodulovať len prostredníctvom svojho hrdla a svojho hlasového fondu. Hlas mladého hľadajúceho jelenia, ktorý budeme napodobňovať na tomto jeleňom ručadle značky Tetrao, je hlas, ktorý začína hlbokým tónom a končí vysokým tónom. Je to také au, ktoré napodobňujeme pomocou jelenieho ručadla tým, že nefúkame do vápca, ale celý ten hlasový prejav robíme takým hrdelným hlasom. Hlas starého hľadajúceho jelenia sa dá takisto napodobniť na tejto novinke jeleňom ručadle značky Tetrao. Samotný hlasový prejav, ktorý budeme napodobňovať, robíme pomocou postupného vyťahovania teleskopického vápcu, do čoho zapájame svoj hrdelný hlas. Hlas starého hľadajúceho jelenia je hlas, ktorý je na jednej vlnovej dĺžke, je monotónny a hrdelným hlasom sa snažíme napodobniť krátke au. Tento hlasový prejav má dlhšie prestávky medzi jednotlivými fázami ručania, čo znázorňuje postupné chodenie toho jelenia z miesta na miesto, kde si hľadá tie svoje správne stanovištia a hľadá si svoje jelenice. Ďalším hlasovým prejavom, ktorý môžeme vymodulovať na tomto jeleňom ručadle, je hlas jelenia, ktorý ovládol čriedu jeleníc. Ide o hlasový prejav, ktorý je spomedzi všetkých hlasových prejavov najväčší, najširší, obsahuje najviac hlasových prejavov samotného jelenia. Či už môžeme počuť hlasový prejav jelenia v kľude alebo v pokoji, ktorý ovládol čriedu jeleníc, či už je to hlas jelenia, ktorý zbíja jelenice, alebo hlasový prejav odbíjanie bočného jelenia. Tento hlasový prejav môžeme počuť v strede prebiehajúcej jelenej ruji, ako aj na jej vrchole. Samotné jelene, ktoré ovládli stanovištia, majú svoju čriedu jeleníc,
sa veľmi často ozývajú takýmto hlasovým prejavom, ktorý je najpočuteľnejší v danom štádiu ruje. Ďalším hlasovým prejavom, ktorým môžeme napodobniť na tomto vápci, je hlas jelenia vyhrážajúceho sa súperovi. Tento hlasový prejav môžeme počuť v samotnej jelenej ruji počas jej vrcholu, ako aj na jej konci, kedy sa jednotlivé jelene navzájom vyhrážajú hlasovým súbojom. Tento hlasový prejav jelenia je najpočuteľnejší, je v ňom počuť tú agresivitu, je agresívny. Vieme ho veľmi ľahko napodobniť na tomto vápci, na tomto jeleňom ručadle, čiže postupným vyťahovaním teleskopického ručadla ručíme do vápca a snažíme sa počas napodobňovania tohto jelenieho hlasového prejavu dať do toho hlasového fondu agresivitu, aby som vyprovokoval toho soka, súpera k fyzickému súboju. Posledným hlasovým prejavom, ktorý vieme znázorniť na tomto jeleňom vápci, je hlas jelenia odpočívajúceho po ruji. Tento hlasový prejav je veľmi málo počuteľný, je počuteľný len na niekoľko desiatok metrov. Je veľmi ťažký na napodobenie, ale veľmi ľahko sa to dá napodobniť na tomto jeleňom vápci. Je to hlas, ktorý vydáva jeleň po ukončení jelenej ruje, kedy oddychuje, načerpáva novú energiu, chladí sa na blízkych kaliskách a počas tohto odpočinku vydáva tento hlasový prejav. Tento samotný hlasový prejav vieme napodobniť takisto na tomto jeleňom vápci svojim hlasom. Je to takisto hrdelný hlas s krátkými pauzami, kedy sa snažíme napodobniť toho jeleňa, ktorý odpočíva. V predchádzajúcich ukážkach sme mohli vidieť napodobňovanie jednotlivých hlasových prejavov, ktoré sa dajú napodobniť pomocou tohto jelenieho ručadla. Ja mu dávam 5 z 5, je veľmi autentické, veľmi ľahko sa na to napodobňujú jednotlivé hlasové prejavy, super sa na tom vábi. Na záver vám ďakujem za sledovanie nášho videa a určite neváhajte a vyskúšajte túto pomôcku, toto jelenie ručadlo značky Tetrao počas blížiacej sa jelenej ruje.